Čaute všetci, vítam vás u ďalšieho videa. Dneska budeme rozprávať sa o Minecraftových knihách. Napríklad o prvej mečovej. Určite poznáte tohoto draka z Endu. Má pár životov, ja ani neviem koľko, lebo sme to dostali veľmi dávno. Vôbec som tomu nechápal ani teraz, ale toto trochu nemá rozum. Ďalšia je redstoneová. Toto je automatický luk, ktorý strieľa do terču a je to veľmi dobré. My sme to raz postavili, ale nešlo to vždy do stredu. A toto, ako vidíte, to ide jak do stredu, alebo tam do toho bieleho. A ďalšia kniha je lopatová, ale je to stavacia. Toto je morský svet. Viete to nájsť v strede mora, alebo čo? Oceánu. A je to veľmi dobré, aj keď som to nenašiel, ani Adam. Ale rád by som to našiel, ale nemôžeme, lebo na Xboxe 360 ideš, ale to ťa nepustí ďalej, len sa ti rozbíja loďka a na kreatíve nepôjdeš. A toto je stavacia kniha, ďalšia, najlepšia zo svete. A pokiaľ ju poznáte a máte ju doma, iste, že by ste videli túto vzducholoď. Kto takú by urobil? No povedzte, oni to len vytlačili papier a napísali, že o čom to je, ale nepoletí vám. Tak, čaute všetci a vítam vás u ďalšieho videa a dávajte samé lajky.